V nedeľu bude inaugurovaný za nášho nového prezidenta Andrej Kiska. Čo všetko inaugurácia obnáša? Akú úlohu zohráva protokol? Čo všetko predpisuje a ako sa s ním môže vysporiadať človek, ktorý doteraz žiadnu inú vysokú štátnickú funkciu nezastával? O tomto všetkým sa pobavíme s našim diplomatom, bývalým šéfom odboru protokolu za prezidentov Rudolfa Schustera, ale aj aktuálneho pána Gašparoviča, diplomatom a šéfom mimovládky Medzinárodný klub Slovenska Dušanom Rozborom. Pán Rozbora, dobrý deň, vítajte u nás. Dobrý deň. Veľmi pekne ďakujeme, že ste prišli. Je to veľmi zaujímavá téma, vôbec inaugurácia ako taká, navyše stáva sa nám to len raz za 5 rokov, v tomto prípade vlastne raz za 10, keďže prezident Ivan Gašparovič absolvoval po svojej inaugurácii dve funkčné volebné obdobia. Tak najskôr sa vás opýtam tak všeobecne, že čo to vlastne tá inaugurácia je, čo ona musí obsahovať, aké povedzme fixné body a do akej miery to záleží od toho konkrétneho prezidenta inaugurovaného, že ako chce, aby to vyzeralo. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie na aktuálnu tému. Samozrejme, táto téma je veľmi aktuálna a mal by žiť tým celý národ, malo by tým žiť celé Slovensko, pretože to je, ako ste povedali, významná udalosť nie len pre prezidenta a pre úzky okruh politikov, ale pre celý národ. Je to tak všade vo svete a všade sa prikladá v inaugurácii hlavy štátu veľký význam. Samozrejme je rozdiel medzi inauguráciou prezidenta republiky a medzi inauguráciou monarchu, kráľa a podobne. To sú, samozrejme, tam sú rozdiely, ale v týchto štátoch podobných, ako je Slovenská republika, v podstate sú také v rámci inaugurácie a inauguračného aktu určité pevné body a sú aj také body, ktoré sa odlišujú a záleží práve na novom prezidentovi, ako si vlastne tie flexibilné body upraví. To môžeme vlastne hneď aj porovnávať z toho, čo bolo pred 10 rokmi a z toho, čo bude dnes, ale k tomu, čo ste vlastne začali, ktoré tie body sú také, že naozaj fixné, že toto na inaugurácii musí byť, takto sa to musí odohrávať? Jednoznačne musíme to vidieť ako slávnostné zasadnutie Národnej rady Slovenskej republiky. Toto dáva celý rámec inaugurácii. Nebudem sa rozširovať o príchode, o postupnosti príchodu hostí, pretože samozrejme vždycky je to postupne až po toho najdôležitejšieho. Ale musí. Čiže ale platí taký ten základ, že najprv idú povedzme nižší funkcionári a tak ďalej, až nakoniec tí traja najvyšší ústavní činitelia? Áno, platí samozrejme. Platí to, najprv na mieste musia byť zamestnanci, pracovníci kancelárie prezidenta, aby všetko pripravili a na všetko dozreli. Potom prichádzajú podpredsedovia vlády, ministri vlády, potom prichádza predseda, v tomto prípade predsednička Ústavného súdu, potom príchod predsedu vlády, potom je príchod novozvoleného prezidenta a na záver je príchod ešte fungujúceho prezidenta pred samotným aktom. Pochopiteľne, že potom predseda Národnej rady otvorí slávnostné zasadnutie krátkou rečou a nasleduje akt a ten je zloženie sľubu. Čiže musí skrátka prečítať z ústavy prezident, inaugurovaný prezident, ten sľub a do rúk predsedničky Ústavného súdu? Áno, do rúk predsedničky Ústavného súdu a potom vlastne po tomto zložení sľubu nasleduje štátna hymna, vonku zaznie 20 delových sálv. To je aj nejako, že akože prečo ich je 20? Že taká je zvyklosť, alebo to z niečoho vychádza? Taká je zvyklosť. Možno, že to má nejaký historický pôvod, ale my sme to už poňali ako zvyklosť. Rozumiem. Pri tomto. Potom samozrejme, že vyhlásenie predsedu Národnej rady, aby sa prezident ujal ako svojej funkcie, blahoželanie predsedu Národnej rady, blahoželanie predsedu vlády, inauguračný prejav prezidenta a tým
sa ukončí slávnostné zasadnutie Národnej rady. Zakódované už je aj to, že potom nasleduje ekumenická bohoslužba v Dome svätého Martina. To patrí k takým, obligátnym, takým normálnym hlavným bodom. Potom nasleduje prehliadka čestnej stráže. Tentoraz vidíme rozdiel, že prehliadka čestnej stráže sa uskutoční na Mostovej ulici, kdežto pred 10 rokmi, keď poprvýkrát nastupoval do prezidentskej funkcie pán Gašparovič, tak prehliadka čestnej stráže sa uskutočnila na nádvorí prezidentského paláca. Aha. Potom pochopiteľne pôjde o odovzdanie funkcie v samotnom prezidentskom paláci, to sa musí udiať pochopiteľne. A to je tá oficiálna akoby časť vybavená. Oficiálna časť. A potom už je na novom prezidentovi, akým spôsobom si ten program ďalší, popoludnejší zorganizuje. Tentokrát to má byť kladenie vencov. Pán prezident Gašparovič po zvolení ešte predniesol z balkóna Gasolkovičovho paláca, prezidentského paláca, prejav s zhromaždeným občanom. Boli tam zhromaždení občania aj z okolia, v krojoch a podobne. Uh-huh. Čiže predniesol takýto prejav a popoludne už sa potom nieslo osobnými stretnutiami a podobne. No a večer je recepcia, slávnostná recepcia na Bratislavskom rade. To je vlastne podobné, ako sa udeje aj tentokrát a podobné, ako to bolo aj vtedy. Tak vy už ste nám naznačili tie také akože rozdiely napríklad s tým prejavom z balkóna Grasalkovičovho paláca. Tu zase podľa toho programu, čo sme dostali, tak pán Kiska bude mať už ako prezident Kiska, zase bude hostiť v záhrade prezidentského paláca bezdomovcov, seniorov, ktorí sú v rôznych opaterách, alebo dokonca aj deti, ktoré vyrastali z detských domov či študentov. To je celkom zaujímavé. Čiže toto už je niečo, čo si tí inaugurovaní prezidenti skrátka robia podľa svojho gusta, tak povediac? Áno, je to, pretože ten akože vôzovka voľný program si už organizuje nový prezident sám. Je to pochopiteľné, napríklad doteraz sa neuskutočnilo niečo takého, že by boli pozvaní bezdomovci a tí ďalší do záhrady prezidentského paláca, ale to už je na každom samozrejme a každý prezident si už proste sa prejaví ako k čomu má blízko, áno, odkiaľ vyšiel, koho si váži, i keď každý prezident si má vážiť všetkých občanov a tak, ale musíme si zvyknúť aj na také nejaké nové formy prejavu toho, že prezident je prezidentom všetkých občanov. Jednoznačne. Zaujímavá otázka vôbec, že ako protokol, lebo to som aj spomínal na začiatku, že v tomto prípade na rozdiel od Ivana Gašparoviča, ktorý predtým dlhé roky bol v politických funkciách, bol to dlhoročný predseda Národnej rady Slovenskej republiky, druhý najvyšší ústavný činiteľ, čiže on dobre vedel, čo je to protokol a ako to funguje v týchto súvislostiach. Andrej Kiska úplne opačne. To je bývalý podnikateľ, ktorý nebol v štátnych funkciách, nemusel sa stretávať s týmto protokolom, možno častokrát aj prísnym. Bude s tým, myslíte, v pohode, nabehne do toho, alebo sú tam nejaké úskalia, ktoré naozaj sa bude musieť sústrediť a učiť sa, aby ten protokol proste mal nejak v hlave, aby to dodržiaval? Samozrejme, vidíme v tom rozdiel, ale to neznamená, že by sa nový prezident nezhostil svojej úlohy. Nie, to som ani nechcel povedať, samozrejme. Určite. Samozrejme, nejde len o to, že má svojich poradcov z rôznych oblastí, ale čo si ja ako bývalý pracovník kancelárie prezidenta tiež cením, že pán prezident si necháva šéfa protokolu na nejaký čas ešte, aby sa zorientoval, aby si našiel niekoho nového, alebo takisto ide o pozíciu
kancelára, vedúceho kancelárie. Mm-hmm. Pán Šot tam zostáva samozrejme nejaký čas. Ale obidvaja títo predstavitelia napríklad, ktorí majú dlhoročné skúsenosti, sú kmeňovými zamestnancami ministerstva zahraničných vecí. Čiže oni vlastne neodchádzajú. Oni vlastne potom, keď nejak plynule dojde k zmenám, odídu na ministerstvo a pôjdu na veľvyslanecké posty, alebo na iné posty, samozrejme. Rozumiem. Takže myslím si, že to bude plynule, pokiaľ ide o súkromný život. Je jasné, že každý prezident musí si uvedomiť, že príde o veľkú časť svojho presne súkromia, tak. Už aj tým, že bude mať stále pri sebe ochrankárov a podobne. To je zásah do súkromného života, ale pre veľké ciele sa to vlastne jednoznačne urobiť. Jednoznačne. Navyše prezident Slovenskej republiky, podobne ako predseda vlády alebo ministri, nemá pracovný čas. On skrátka musí byť v práci stále. Dobre, presne. Možno posledná otázka, bez toho, aby som chcel byť nejaký ironický voči prezidentovi Gašparovičovi, len vo faktoch, tak ako jemu samému, počuli sme aj ten zvuk o tom OSN a podobné, také povedzme jemné brepty, tak povediac, prerieknutia sa tam boli. Čo by ste poradili novému prezidentovi aj ako protokolista, diplomat, odborník na tieto veci? Čo robiť, ak prezident povedzme po stretnutí so svojím zahraničným partnerom na tlačovke sa preriekne alebo povie niečo, čo by nemalo znieť? Ako s týmto protokol ráta, s takýmito vecami? Lebo všetky tie veci idú do sveta, všetky sa zaznamenávajú. Tak ako so všetkým. Tak ako keď vám spadne vidlička alebo lyžička pri stole pod stôl, nevzbudzujem pozornosť, nejdem ju dvíhať a podobne. Takisto nejaké... Nemalo by to, v prvom rade by to nemalo toho predstaviteľa vyviesť z miery. Mal by pokračovať ďalej. A my sme sa o tom pred chvíľou rozprávali... A ja som osobne mal takéto trošku nejaké neduhy, že som komolil slova doma, povedzme v osobných rozhovoroch. Áno. A potom vám to ujde aj na verejnosti. Čiže za tým netreba vidieť nič zvláštneho, nič mimoriadného. Možno je to, možno práve je to ľudské. Áno, ale možno práve to je dobrá rada od vás pre nového prezidenta, že keď doma sa budú rozprávať o týchto štátnických veciach alebo si bude niečo cvičiť, tak už tam by mal byť taký akože poctivý aj v tých slovách, aj v tých formuláciách a potom možno mu to pôjde lepšie. No uvidíme, ale to samozrejme, to bolo trošku také nadnesené. Každý ano. Z nás máme takúto skúsenosť, myslím si, že to nie je nič špeciálne. Pane Rozbora, veľmi pekne vám ďakujem, že ste tu dnes boli. Aj spolu s vami potom budeme sledovať, určite aj spolu všetkými ľuďmi na Slovensku v nedeľu, inauguráciu nášho nového prezidenta, tak dúfajme, že to všetko dobre dopadne. Ďakujem veľmi pekne, všetci si to želáme. Ďakujeme. Dovidenia a príjemný deň. Ďakujem za pozvanie.